Je pondelok 13. júna, na programe RTV Stará Pazova začínajú televízne správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Belehrade stretol s ministrom zahraničia Rakúska Alexandrom Schallenbergom. Hovorili o aktuálnej situácii v balkánskom regióne, o najdôležitejších aspektoch bilaterálnej spolupráce, o európskej integrácii Srbska a tiež o výzvach, s ktorými sa stretávajú krajiny Západného Balkánu na európskej ceste. Shodli sa, že je potrebné ešte viac pracovať na spoločnom posilnení multilateralizmu a riešení globálnych výziev dneška, a to cez vzájomné porozumenie a rešpekt. Schallenberg okrem iného povedal, že Rakúsko patrí medzi prvých troch najväčších investorov v Srbsku a stále existuje záujem rakúskych spoločností investovať u nás. S ministrom zahraničia Rakúska Schallenbergom sa stretol aj srbský minister zahraničia Nikola Selaković, ktorý vyhlásil, že Srbsko rešpektuje územnú celistvosť a suverenitu Ukrajiny a odsúdilo kroky Ruska voči Ukrajine, ale pokiaľ ide o uvalenie sankcií na Rusko, tu sa naša krajina rozhoduje nezávisle na základe národného záujmu, preto nemožno očakávať, že budeme proti niekomu, kto uznáva našu územnú celistvosť. Pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo Čedomír Božič dnes vojvodinským chovateľom dobytka odovzdal zmluvy o udelení celkovo 98,2 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov na vybavenie fariem na území Vojvodiny. Zmluvy dostalo 104 užívateľov, ktorí do schválených investícií vložia viac ako 70 miliónov dinárov vlastných peňazí. Božič uviedol, že o prostriedky sa uchádzalo až 123 dobytkárov, ale iba 104 prihlášok bolo kompletných. Príslušníci ministerstva vnútra, správy dopravnej polície od dnes do 19. júna vykonávajú akciu zvýšenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na priestupky u šoferov autobusov a nákladných vozidiel. Táto akcia sa realizuje v 30 európskych krajinách, ktoré sú členmi siete Roadpol. Od začiatku tohto roka šoferi nákladných aut spôsobili spolu 1384 dopravných nehôd, pri ktorých zahynulo 24 osôb a zranených bolo 380 ľudí. Šoféri autobusov od začiatku roka spôsobili 22 dopravných nehôd, pritom zahynuli 3 osoby a spolu bolo zranených 59 ľudí. Reprezentatívna putujúca výstava s názvom Malý formát Ulupuc pricestovala aj do Starej Pazovy a verejnosť si výstavu môže pozrieť v galérii Mira Brdka. Ide už o 8. ročník. Tento raz tu vystavuje 45 autorov rôznych generácií z celého Srbska. Všetky práce museli splniť dve podmienky, aby boli dvojdimenzionálne a mali formát 25x25. Témy aj techniky sú ľubovoľné. Potom, ako výstava ukončí svoje putovanie po Srbsku, komisia vyberie jedno najkrajšie dielo, ktoré bude ocenené. Rozhodnutie vynesú na základe hlasov publika a víťaza vyhlásia na poslednej výstave v Belehrade. V Starej Pazove potrvá táto výstava do konca júna. Na 45. ročníku republikovej súťaže folklórnej tvorby, ktorá sa konala v Batočine, staršia detská skupina kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič získala významné druhé miesto. Súbor sa predstavil s choreografiou Daniely Kostičovej Tance z hornej Resavy. Umeleckí vedúci tohto súboru sú Andela Milevičová a Jovana Jovanovičová. Táto folklórna skupina sa pred dvoma týždňami zúčastnila na 60. hudobnom festivale detí Vojvodiny v Báčskej Topole, kde sa vo svojej vekovej kategórii prebojovali medzi 16 najlepších súborov v Srbsku. Pozvanka do kina, tak ako dnes aj zajtra, sa v kine v Starej Pazove budú premietať dva filmy. O 18. hodine film pre deti Zéčia akadémia. Ide o rodinný dobrodružný animovaný 76-minútový film. Mestský zajac Leo chce raz a navždy zničiť veľkonočné sviatky. Na svojich cestách sa stretne s nebezpečnými líškami, ale spozná aj nových priateľov, ktorí ho naučia mnohým novým veciam. O 20. hodine je na programe Svet is doba Jure, americký akčný 146-minútový film, v ktorom nebude chýbať napätie a dinosaury. Vstupné do kina je 350 dinárov.
Veslársko-kajakársky klub Bánovci sa pravidelne zúčastňuje na všetkých súťažiach v krajine a z nedávnych majstrovstiev Srbska, kde v mini-kajak lige súťažilo 240 mladých športovcov, si naši doniesli 7 medailí, 2 zlaté, 3 strieborné a 2 bronzové. Najmladší člen klubu Nikolaj má len 7 rokov a najstaršia z tejto skupiny je 14-ročná Maša. Členské na tréningy je bezplatné, hovorí predseda Veslársko-kajakárskeho klubu Zoran Ašteriť. Momentálne majú okolo 100 mladých členov a vždy privítajú aj nových. V útorok polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly. Čísla na teplomery budú ukazovať od 12 do 27 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. A ešte spomenieme mená, ktoré majú v týchto dňoch dôvod na meninovú oslavu. Dnes sú to Milada a Kassandra, zajtra má meniny Vasil. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.